Takže strechu si postupne odlepím, tú rimsu poodlepujem až do tohto rohu. Tu som si vybral vonku tesnenie, som si vytiahol von, odvrtal som si nitek, uvoľnil som si lánko, čiže nitek, šponovacia guma, lánko, uvoľnil som si lánko, vyťahnem ho vonku, aby som mal voľné. A teraz vlastne tú gumu vytrhnem, odlepím smerom dole a ten roh odlepím tým, že ho vyťahnem nahoru. Hore. Máme prilepené, tak pomaly s ním pokývam, vyťahnem ho hore. Tak. Tu je občas tá lepiaca páska poškodená, odtrhnutá a pod ňou je plastová krytka. Ak tá plastová krytka tu nie je, treba pozrieť do toho rohu, tu dovnútra, do tej kapsy, či tam náhodou tá plastová krytka, také účko nie je, taký trojuholník, a ho vybrať a naspäť tu prilepiť do tých lepiacou páskou. Je tu ostrý roh kovový a vlastne tá plastová krytka, ten lém, bráni tomu, aby sa zbytočne tá strecha netrhala. Tak ešte si vyťahnem tie dve gumy a potom si uvoľním vlastne strechu na ráme v tých dvoch miestach, kde je zalepená. Takisto potom vyčistím komplet lepidlo, lepiacu pásku z čela, lepiacu pásku z jednej výstuhy a lepiacu pásku zo stredovej výstuhy. Vyčistím to všetko a strechu mám demontovanú, môžem začať s montážou.